Volám sa Veronika Bohušová a pracujem ako marketingová manažérka v programe Tvoj Buddy. Program Tvoj Buddy pomáha rásť deťom, ktoré nemôžu vyrastať vo svojej rodine prostredníctvom individuálnych vzťahov s dobrovoľníkmi. Títo dobrovoľníci trávia s jedným konkrétnym dieťaťom dlhodobo, pravidelne a dobrovoľne čas mimo inštitúciu s cieľom vytvoriť si s dieťaťom priateľský vzťah, ktorý je pre tieto deti liečivý. Dnes by som vám chcela predstaviť výnimočnú buddy dobrovoľníčku Alenu Mazánovú z Trnavy. Alena sa buddy dobrovoľníctvu venuje už 11. rok a ich vzťah s Kristínou je naozaj takým našim veľkým dôkazom, že aký vplyv môže mať jeden bezpečný a trpezlivý vzťah na život traumatizovaného človeka. Kika si naozaj toho prežila neskutočne veľa za svoje detstvo. Už ako dvojmesačné bábätko ju premiestnili do detského domova z dôvodu zlých životných podmienok. Vyrastala v profesionálnej rodine najprv v jednej, kde bola vychovávaná v prísnej viere, odkiaľ utekala. Dostala sa naspäť do detského domova, následne bola premiestnená do ďalšej profesionálnej rodiny, kde žila s 22 deťmi. Z dôvodu materiálneho nedostatku bola opäť vrátená do detského domova, kde teda žila do svojich 18 rokov a na toto miesto spomína ako na najbezpečnejšie svojho detstva. Následne si však našla priateľa z osady, kam sa za ním presťahovala, no a namiesto lásky a podpory sa dočkala teda len ubližovania a skončila po rozchode s ním na ulici. Keď mala 19, zaklopala u nás v programe Tvoj Buddy s tým, že potrebuje pomoc a my sme jej pridelili buddy dobrovoľničku Alenu Mazánovú. Začiatky ich buddy vzťahu nevyzerali teda vôbec nádejne. Kika naozaj nedôverovala ľuďom, Alenu vnímala len ako nejaký ďalší problém v jej živote a tak prvého pol roka len rušila stretnutia s Alenou. Tá sa však nevzdala a chodila za Kikou do práce, neustále jej písala správy, mala záujem s ňou tráviť čas. Až teda jedného dňa Kika povolila a prijala pozvanie k nej domov a piekli spolu medovníky. Výnimočné na Alene je, myslím, že práve to, že si dokázala získať Kikinu dôveru práve v tom najkritickejšom období, v akom sa dieťa vyrastajúce mimo svojej rodiny môže ocitnúť, a to bola vlastne Kikina situácia, kedy bola na ulici a riešila skutočne existenčné otázky. A myslím si, že aj napriek tomu, že vstúpila Alena do jej života tak viac menej 5 minút po 12, tak sa vďaka Alene Kike podarilo odraziť od dna. Vďaka Aleninej angažovanosti sa Kika naučila zvládať nové životné výzvy, rozhodla sa chodiť na terapiu, dokončiť si školu, ktorú nakoniec ukončila s vyznamenaním a dnes žije usporiadaný plnohodnotný život so svojou rodinou, partnerom, deťmi. A aj keď Alenu už akoby technicky nepotrebuje, tak dvojica stále aktívne trávi spolu čas. Sú nielen kamošky, ale aj takými našimi ambasádorkami programu Tvoj Buddy. Alenka, v mene celého programu Tvoj Buddy by som sa ti chcela poďakovať za roky času, ktoré si Kike venovala, za trpezlivosť a srdce, ktoré si dala na dlani nie len jej, ale aj celému nášmu programu. A si pre nás všetkých inšpiráciou a vzorom, akých buddy dobrovoľníkov si prajeme pre všetky deti, ktoré nemajú možnosť vyrastať vo svojej rodine.